Dik, tento Gargamel vyzváraný, čo sa v tme natáča. Dá si sa aj filter, si sa vyhľadil trošku. Áno? Počúvaj, vyťaň, čo chceš. Lebo ty si sa na mňa pozrel, ty si na vypol. Si jak Dark Vader, že? Moria dáš 3 vety a 4-krát to musíš nastrihať, ty Steven Spielberg, čo? Takže si to zhrňme. Vyprávaš tu tvojimi fanúšikmi vymyslené hlášky, chápeš, to aj není z tvojej hlavy, ty koko, to už fakt musíš kopírovať aj toto. Prečíta si v komentoch adolescentné prezývky, jak v školke, a idíš jak verklik. Moloch na mol, DJ Mlokát, alkoholi, Jinkery, Moloch Vlado, môj kokot. Však skúš niečo nové, ty Obelix, daj, že som pikožľud, alebo že som sa nasypal. Niečo zo svojej hlavy, prosím ťa. Však tie tvoje hlášky sú jak prd. Prišli, odišli. Ja čo hovorím, sú fakty. Máš vorvania na hlave? Máš. Máš hadicu okolo pása vymastenú? Máš. Si mediálna prostitútka? Si. S Gaborom si dal 98% prdu lavačku? Dal. Máš vačky pod očami jak spacie pytle? Máš. Si presvedčený, že budeš boxovať s beta verziou Denisa? Si. Funíš, keď chodíš po schodoch? Funíš. Tu nejde o to, čo si myslím ja, ale o to, čo si myslíš ty. A ty si tak zaslepený v svojom svete, že nedokážeš ani spracovať, čo sa na teba chystá. Už zabudni na Lakyho, prosím ťa. Moloch, čo dával haky jak na plavárne a vošiel do ringu jak Buratino, to je dávno pase. Ty žiješ v minulosti, ty špekačka. Ty budeš boxovať s verziou Moloch 4,8,5,5, možno aj 6, keď to doladí. Víš, keď som videl tvoj fight s Marpom a potom s Gáborom, tak za 4 roky si sa naučili mávať rukami pred cítom, takto. Tak robíš. Ty hobbit. Za túto prípravu mám otrenovaných vás hodín, ak ty máš otrskané za celý rok, ty legenda. Jedine, čo budeš mať, keď ti naplískám, je to, že prehráš, ako ty hovoríš, s alkoholickou rukou. O to väčšia bude tvoja hanba. Ja, čože som poukázal na tvojho vorvania, že som tvrdo trénoval? Ja nešálim, iba ty šáliš zas. Takže pozor na to, čo dávaš a môžeš spárovať aj s Chuckom Norrisom, ty koko. To, že si nechávaš dať bomby na hlavu, tak ti vypomne si zároveň, budeš sa klepať na gali. Potom môžeš vytohovať videjko, že takto som dopadol, lebo som podcenil supera. Chlapec môj, ja nemám čo stratiť, ty však máš. Ty naša legenda, budeš na smiech. Ja pôjdem jak kamikadze, jak ze Specnazu. Ty čo, keď ideš po schodoch, tak fúniš a lokomotíva. A ja sa neporovnávam s Gáborom a Várpom, to je zás tvoja sci-fi. Ja sa porovnávam len sám so sebou a každý deň sa zlepšuje a posúvam pred. Paťko, to ty sa potrebuješ s každým porovnávať a preto nikdy nebudeš spokojný sám so sebou. A môžeš sa schovať aj za materiálne veci, aj za vyťahané tričko, aj za okuláre, koľko chceš, ty ubožiak. Ja na rozdiel od teba môžem chodiť bez trička aj po obchodnej. Na svoje puklice nepotrebujem okuláre. Víš? A jedno ti sľubujem, takto verejne, že v tom zápase ma neuvidíš zakrývať sa takto. Dobre? Tak ti prajem pekný deň a už prestan trepať pičoviny. Zápasy ťa tým viac ešte vybijem. Dobre? A idem sa opalovať ja. Ahoj. Yeah.